Dobre, takže rybičky som si nenachytal, ale teraz som si bol pre ne osobne. Mal som si ich v podstate kúpiť, lebo boli v ponuke ako na predaj, ale pán Ladislav ma teda pozná z videí, tak veľmi ochotne mi ich daroval. Tak som aj rád teda, že to malo aspoň takýto úspech. Tie moje videá, že ľudia ma podporujú týmto spôsobom, takže som veľmi rád, ďakujem pekne. Takže pekné, krásne červeničky na šťučku, keď som povedal, že libové. Tak som si doniesol a metrovú rybičku kľudne chytíte aj 40 šťučku. A takisto aj na 20 alebo 10 rybičku chytíte aj metrovú šťuku bez problémov. Takže ideme teda na šťuky dneska. Toto je taký môj obľúbený flek. Tuto to len pichnúť pod strom. Ukazujú sa tu malé rybky, tak by mohol byť nejaký dravec tu. Nie úplne špinavá voda, ale nie nejaká moc zakalená. Tam niečo zarabovalo. To vyzeralo na bolenie skôr. Dobre, tak jednu pleskem sem. Sa mi to vždycky páčilo, ja mám najradšej také kývanie pod nohami. Celý je to rybička, taká není zničená. A druhú dám asi pod tento strom. Toto pod strom. Pod stromom by mohlo byť dobré, ale ten prvý flek bude asi lepší. Uvidím, vyskúšam. Zdravím vás pri ďalšom videu. Tentokrát sa vydám na šťuky. Budem chytať tak, ako už ste v niektorých predošlých videách videli, že chytať len tak rovno pod sebou, budem zvesím udice, rybka nebude ani nahadzovaná, bude len jemnúčko za papulku prepichnutá, dám tam tú gumičku, aby sa nezvesila a tak budem chytať. Keď ju strhne šťučka malá, nevadí, ale väčšie šťuka ju zožere celú. Ale celková šťuka aj malá, keď ju... To je na tejto technike dobré, že keď to spustíte dole, tá rybka sa moc nejak nemôže odchádzať od toho a tá šťuka tiež nie je až taký nejaký úplne presný lovec. Niekedy ju netrafí na prvýkrát, ale šťuka je v tom dobrá, že sa aj 2-3 krát vráti. Keď vie, že tam tá rybka je a ona ju dráždi tým pohybom, tak sa vráti. Dobre, ukážem vám udičky, nahodím. Dneska veľmi perfektné počasie, dobrý tlak aj celkom. Cítim, že by šťuky mohli ísť. Sice tá voda je taká všelijaká, ale tá farba je po tých dažďoch asi, čo boli nedávno, ale není úplne zakalená. A popri brehu by to mohlo byť teoreticky jedno, lebo ten najväčší kal ide väčšinou stredom. A rybky, keď som videl popri kraji, tak je dosť pravdepodobné, že budú aj dravce tu. Dobre, tak mohol byť nejaká šťučka alebo aj zubáčik veľký, ale skôr si tu vidím na šťuku. Dobre, ukážem udičky a idem nahodiť. Tieto bustre 2. Aha, tu zarabovalo. Takže sú tu rybky, aj dravé. Dobre, tak tu použijem, fúha, koľko to bude? To bude taký, čo je, 20 gramový plávačik, 10 gramové olovko, šnúrka s oceľovým jadrom, karabínka, olovko, hneď nad tým karabínka, aby som si to mohol buď vymeniť ten plávak, alebo prerobiť, a stoperku. Tu mám zarážku, háčik 2.0 Gamakatsu, wormka, dobrý háčik ostrý jak britva, na šťuky super. Ja rád používam radšej takto, že jednoháčik. A keď vidím trojháčik, mi je až smutno. Ako dá sa s tým
Akože vždycky sa chytí väčšinou, alebo väčšinou sa chytí za ten jeden, ale keď to nejaká menšia zožere úplne pahltne, tak to je strašne škaredé. No toto sa stane, keď si trošku natriasate a je tam takéto lánko, alebo takáto šnúrka. Preto je lepší fluorokarbon, ten sa toľko nemotá. Na šťuku od 50 vyššie, alebo 45 vyššie. 45 je také minimum, čo by som dával na šťuku fluorokarbon. 60 alebo 1,0 je asi maximum. Nejakú hĺbku tu smeráme. Tu len tak nejaký 1,5 m, max meter. No, 1,5 m, tak by som dal asi. Skúšame. Na Viak tu mám 10500 Anaconda Undercover 45 kmeňový. Ten ponor dám, hovorím, 1,5 m. Od metra do 1,5 m sa dáva na šťuku. Pozrieme, kde mám zarážku. Tak to dám, no. Dobre, to môže byť. A druhá udička už na túto techniku notoricky známa z minulých videí je táto Backbone, bolo od DAM, stará udice Republika. Tu použijem nadväzec zo 60 fluorokarbónu, háčik tiež 2,0, takýto plavák priebežný. Som musel dať gorálku, aby sa mi tá stoperka neprechádzala cez to. Také 15 gramové olovko, nadväzec, čo ja viem, taký 60-70 čísel a 2,0 worm Gamakatsu. Toto je 6 metrová udica, takže 6 metrov to môžem takto do šikma dať a povedzme, že mám to také 4 metre od brehu, to je úplne ideálne na štuky. A tuto bude stačiť také 3 metre. Dobre, dám tam rybičky a ideme na to. Takže nahodené to mám, povedzme, že dobre. Teraz už len čakať, pojem trošku ďalej, aby som tu nebuchotal. Maximálne tak 10 metrov a ak bude záber. Trošičku nechám dlhšie ako na zubača. Trošičku treba nehať pár sekúnd dlhšie a počkať, kým si to tá štuka poriadnejšie zobere do úzda. Potom budem sekať. Dúfam, že budem úspešný. Teraz na večer už sa pomaličky bude zvečerievať. Za nejaké 3-4 hodinky je tma, tak by mohlo niečo skočiť. To je taký prelomový čas. Ráno, na obed, večer sú štuky aktívne najviac. Dobre, idem sa posadiť trošku ďalej, zapnem kameru, jednu aj druhú, aby sme videli záber a budem čakať. Držte palce a keď sa vám videjko páči, nezabudnite dať like, prihlásiť sa na odber, budem veľmi rád. Možno, že by sa mi podarilo tento rok to ešte dotiahnuť do tých 10 000. Takže ideme na to. Takže zvyknutý som používať Gamakatsu 1,0, ale na šťuky je to dosť taký malý háčik. Použite kľudne aj 5,0, ale postačí aj 2,0, 3,0, ale 1,0 sa mi zdá maličký háčik.
sa nedobre sekne poriadne tá šťuka. A potom môžete použiť aj miesto fluorokarbonu táto šnúrka s oceľovým jadrom, ale je to určené skôr na prívlač. Ale môžete to použiť, tí, čo neveríte fluorokarbonu, tak je to až na 23,5 kg 18. Toto už vydrží naozaj veľkú šťuku, aj na prívlač, aj na rybku. Takže tieto háčiky teraz používam fluorokarbon, lebo mal som nahodené chvíľku na tú šnúrku a ja až tak nemám rád, keď sa to tak veľmi hýbe. Ono sa to potom ľahšie motá, ten fluorokarbon predsa má ten účel, že sa to až tak nemotá a také drótovitejšie, že tá ryba to proste s tým len hýbe. Takže ja chytám väčšinou teda na fluorokarbon. Teraz som použil 60 a na druhé 80. Šťučka, taká maličká. Pekne ďalej. Pekne chytená za krajček. Podberať nemám zrovna po ruke, ale či ju bude aj vôbec treba, tak to chytím opatrne. Pekná rybka. Ježiš, toto sú typické. Enošťa pijavicu má. Ktorý ty hajgla pijavičia. Typické. Pozrite, ak je pekne chytená. Netreba nehať dlho. Chytí sa aj takáto, čo to je 60-ka. Dáme tuto na chvíľku a si odpočinie a idem si pre podložku, odmerám ju. Ona takto vydrží, ona bude tu teraz takto chillovať chvíľku. Dal som tam tento bombík za hneď to šľukla. Ak som to položil, hneď vo záber. Tam je rybička z kapata vyplutá. Keď je tak slabo chytená, tak je vece živá potom. Sedemdesiatka. No, 70-ka, ale jaká tenká, jak ceruska. Sedemdesiatka šťuka, ale úplne tenúčka. Pritom rybiček je tu jak na onďatých. Zaujímavé. Dobre, ideme pustiť. Čo to je? To hneď zobral úplne. A pustilo. Pustilo, tam to zobralo a pustilo. Tak to je zverina, šťučka. Šťuka, no me to zobralo okamžite hen tam. Až tam to bolo a nič. Ohnutá udica, takto ťahalo to. A bez ryby. Malé šťuky sú to, no.
Malé. Krásna rybka, ale až tu mám len ešte väčšiu. Necháme trošku. Dobre, teraz sekneme. Že není zaschytená len za rybku. Hou. Pekný odpor robí. Škoda, že tento záber nebo sa nenahral, nestihol som zapnúť tú kameru. Mála. Neviem, či je chytená, jak je chytená, ale malička je. To je taká 50-ka. Ale to bol krásny záber, úplný šplechot na hladine, plne na ňu zarabovala. Škoda, no. Toto je maličká šťučka, fakt. To nejak domotalo, ale tiež chytená úplne za kraj. Sa to zaseklo akurát tak do oného háčika, ale hen pozrite, chytená úplne len krajíček. Za krajíčik. Ježiš, to sa tak zapletla do tohto. No pekne. No koľko máš rýchlo máme? 60-ka. Teraz sa budeš nervovať. Teraz sa bude nervovať. Ale pídi šťučka. Tak táto je malička naozaj, ale krásny záber spravila. Úplnú jazdu. Úplne zarabovala na to. Rýchlo pustíme. Malá kudlička dunajská. Tak nahodím, plynulo ťahám, no ale toto bolo z prepadu. Niečo do toho dzumklo. A nič to. Bol to taký trhanec, aké by to ryba urobila. Trošku ukážem nástrahu teda zbližšia. To je kombinácia rotačky a twistru s jednoháčikom. Je to celé neonovo zelené, kvôli tomu, že štuka má hlavne v takých kalnejších vodách. Štuka má rada túto farbu. Alebo žltú plandavku, žltý twister, alebo takto celkovo. Dĺžka je dosť veľká, toto má aj 15 cm, takže mohlo by to zaujať aj väčšiu šťuku. Jak som sa s viacerými rybármi bavil, na malé nástrahy málo kedy chytíte veľkú šťuku. Väčšinou tá šťuka sa zameriava na väčšiu nástrahu, hlavne takto na jeseň. Nahodím, nechám dopadnúť na dno a budem ťahať. Tu používam kmeňový 40 fluorokarbon celkovo kvôli tomu, že na jazere predsa tie ryby sú také prechytanejšie, predsa tá ryba už viackrát videla nástrahu, takže je treba byť čo najmenej nápadný. A pomalinky ťahám, ale nejak štuky nie sú pri chuti.
som chytil skôr zubáča. Asi sa presuniem na iné jazero. Ešte zo párkrát hodím po tejto strane takto a pôjdem inde. Skočil potom do malý zubáčik. Maličký zubáčik skočil po mojej nástrahe, určenej na šťuky. Dobre, môj krásne, to ti opatrne vybereme. Takže som nejak veľmi hlboko. Dobre. Nezasiahol asi žiabre. Malý chytičvík. No ale je to zubáč, moja obľúbená ryba. Na túto moju nástrahu, moje výroby. Je to určené na šťuky, ale vidíte, zubáč to koštoval. Takže ďalšia časť videa, tentokrát prívlač aj s muškou, s muškarením. Budem sa snažiť nejaké pstruhy dúhové pochytať tuto na Priesakovom kanáli. No a prívlačovať budem ortodoxne na moje plandavky a muškariť budem asi na marabu, čierne a potom patentku. Tie dve mušky, tie viem, že tu budú fungovať určite, aj keby čo bolo, takže vyskúšame sa trošku posnažiť na tieto dve nástrahy dneska. Takže uvidím. Je to zvláštne celé, ale sú nasadené tie pstruhy, ale nejak menej ich dali a už sú trošku rozlezené, takže ich budem musieť viac hľadať. Tak ideme na to. No dobre, tak skúsim ešte muškáriť teda. Toto je ich špecialita. Obratiť sa hore vrúškom. Dobre. Taký pekný 30-ka. Jaký zlomený kód má čudne. No pekne.
Muškarský prúd teda funguje tiež. Silver Shadow 5, polský Jackson. Sa preštrikovať cez tieto buriny, to bude fajnové. No, tu je nejaká pličinka, dobre. To vyzerá dobre toto. Už to ide prudko do hĺbky, takže hej. Sama burina je pod hladinou. To bude veľký problém, toto bude problém nahádzovať vôbec. Tu vyzerá, že budem musieť chytať plandavkou. To je sama burina. Hneď pod hladinou je sama burina, to je nič, to okamžite sa to zachytáva do burín. Budem musieť plandavkou chytať. Toto dno je veľmi zrádne. Tu môže byť barzde jama, diera od bobra, človek sa preborí. No, tu sa nejaké ukazujú. Skúšame. Tu asi budem najprv skúšať plandavky. Je tam. Taký šprček. Krpec. Tak túto rúžovo-čiernu. Zistil som, že väčšinou plandaviek, čo som si porobil, som si zabudol v druhej bunde. Takže budem musieť chytať s tým, čo tu mám teraz. Už toto obrnkali. Už bol brnk do toho. Pekne, tento to veľmi pekne zobral.
To treba rýchlo vytiahnuť, lebo to narobí bordel a rozplaší ostatných. Ten je jak je rozbehnutý. Už sa aj vyhákol. Tento je tak trošku už krajší, cez 30. Ježiš Maria. Sa pekne nasral. Aj. To bol pekný záber.
Zmek, ty hajzlik. Dobre, takže spravím teda záver dnešného videjka. Tak, na šťukách sa mi podarili 2 šťučky, jedna trošku menšia, jedna väčšia, ale mal som ešte okrem toho 3 zábery, čo je dosť podľa mňa podstatné, že bola aktivita brutálna, ale ak teraz už druhý deň alebo tretí deň prší, bol som pozrieť, že ideme vyskúšať ešte niečo chytiť, že to trošku vylepšiť, ale už bolo strašne, jak kakao, už jak kakao bola rieka, takže to môžem zabaliť. Skúšal som asi takú hodinku, tu tam na tom pod tým stromom nahodené iba jednu udicu, lebo som tomu ani sám neveril a ani nebol záber, tak som sa proste pobalil a išiel som domov. Dobre, ale predtým som bol na Pstruji, tam sa celkom darilo aj na mušku, aj na tie plandavky, jedného som chytil aj na rotačku. Ako nebolo tento rok tak strašne veľa na jednom mieste tých pstrujov, takže bolo ich treba trošku hľadať, ale dá sa zachytať, ešte sa nejaký tých 2-3 kúsky sa dajú chytiť skoro každý raz, takže treba chytiť vždycky 20. Niekedy je lepšie, keď tých rýb je menej, čo si to viac vážiť, každý ten záber. A tak ešte som sa vybral potom na šťuky, na prívlač, ale podaral sa mi len zubáčik na moju rotačku spojenú s twistrom. Ako ešte párkrát to pôjdem odtestovať takto, že vyskúšať niekde nejakú šťuku, ale išiel by som skôr niekde na Dunaje, lebo tá nástraha je celkom aj dosť veľká, dalo by sa chytiť aj nejakú cez 80 šťuku na to podľa mňa, len bude treba poctivo chodiť a chytať na to, takže budem to trošku testovať a najbližšie pôjdem ešte tiež na prívlač na šťuky a trošku by som ešte šťuky pozrel a potom zase nejaké zubáčiky a možno, že by som ešte pozrel na Dunaj tú záhadnú tajnú zimnú rybu a uvidím ešte, či sa podarí. Neviem, či na Dunaj alebo na Moravu, asi skôr na tú Moravu, lebo na tú Dunaji som zistil, že to je úplná už bieda s nimi. Dobre, tí, čo pozeráte ma častejšie, tak viete, o čom rozprávam, o akej rybe, takejto zimnej, tajomnej, tak pokúsim sa uchytiť tentokrát na Morave, na budúce niekedy, ale či sa mi to podarí, tak skoro uvidíme. Takže držte palce, keď sa mi videjko páči, dajte like, nezabudnite sa prihlásiť na odber. Keď nie ste prihlásení, budem veľmi rád. Veľmi by som bol šťastný, keby sa mi podarilo tých 10 000 tento rok, ale uvidíme. Dobre, tak ešte potom pred Vianocami chystám takú súťaž, kde by som chcel nejakú mikinku a nejakú šiltovku dať mojim fanúšikom, teda vám, mojim krásnym. Takže dobre, ideme domov a idem sa trošku osprchovať, idem si láhnuť asi. Dobre, majte sa, čaute.